Sa máš, Mirkuj. Povedz začo do kamery. Zaspievam, keď chcete Michael Jacksona. Môžeš, dávaj. Yeah, get up, here we go, everybody, kiss that, and go now. A jak sa inak máš? Get those, get up, stop, dobre. Dobre sa máš? Dobre spieváš. Čo nového je inak? Pôjdem tu, tak. Taxikára ešte robíš? Už nie. Už nerobíš taxikára? A ženy jak? Nemám, no akože. Tak si chodím pre hračky. Zbieram sebe. Kde? Ako čo zbieraš hračky? Ej, kumpaniere, som našiel teraz tak so stáškom. Ja, no dobré, no. Tu sú dačo veľa policajti, milióny. Aj dva. Hej. No dobré, no Mirkuj. No dobré, tá čau. Držte sa, dobré. Tu máš, dajke love. Aspoň na rožok 15 centy, tá čo.